Železnice dostali nové diagnostické vozidlo. Slúžiť bude na to, aby vedeli, aký je stav koľají a ako ich majú následne opraviť. Zariadenie financovala Európska únia. Viac o vozidle nám už povie redaktorka Barbora Škulová. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto nové vozidlo dokáže týždenne zdiagnostikovať okolo 500 kilometrov trati. Viac o ňom a ako bude teda fungovať v praxi nám už ale povie riaditeľ Výskumného a vývojového ústavu Železníc Slovenskej republiky Ján Urda. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Urda, poďme sa teda teraz spoločne pozrieť do tohto vozidla a na úvod nám aj povedzte, že ako bude toto vozidlo teda fungovať. Áno, za nami môžeme vidieť nové diagnostické vozidlo pre defektoskopiu koľaníc Železníc Slovenskej republiky. Toto vozidlo bude slúžiť na hľadanie vonkajších a vnútorných chýb koľaníc a bude fungovať vlastne v našej správe VVUŽ. Môžeme sa presunúť k vlaku. Začali by sme stanovišťom rušňovodiča. Nech sa páči. Čiže presúvame sa na stanovište rušňovodiča, odkiaľ bude rušňovodič vlastne riadiť celý vlak. Tieto stanovišťa sú dve, sú plnohodnotné, to znamená, že vlak sa môže pohybovať jedným aj druhým smerom a rušňovodič sa vlastne presúva z jedného stanovišťa na druhé. Celý tento vlak sa môže pohybovať rýchlosťou 120 km za hodinu. Je to nezávislá trakcia, to znamená, že nebudeme závislí od elektrického prúdu a pri rýchlosť pri meraní budeme zabezpečovať 70 km za hodinu, pričom nám to určuje norma. V tej kabíne rušňovodiča môže sedieť len jeden človek, alebo je to prispôsobené na dvoch ľudí? Ako to bude? Áno, tam vždy môže sedieť iba rušňovodič, ktorý má na to platné osvedčenie a odbornú skúšku a môže pri ňom sedieť ešte jedna osoba, ktorá tam musí mať ale povolenie na vstup. Teraz sme sa presunuli do ďalšej z miestnosti. Je to v úvode tohto vlaku. Na čo slúži táto miestnosť? Tu sme momentálne v technologickej miestnosti, kde sme vytvorili našim kolegom také technické zázemie na drobnú údržbu. To znamená, že tu nás si budú vymieňať sondy na tie klzné lyžiny, ktoré budú merať. Majú tu taký malý delenský kútik, kde majú vrtačku a ostatné náradie a bude im slúžiť vlastne na tú dennú údržbu vlaku. A teda poďme sa spolu pozrieť aj na ďalšie miestnosti, lebo toto nie sú jediné, to sme sa dostali len teda do úvodu. Teraz sme sa presunuli do veľmi ďalšej dôležitej miestnosti, sú tu obrazovky, vidím tu počítač, tak povedzte nám, že teda na čo bude slúžiť táto miestnosť. Áno, momentálne sa nachádzame vo vyhodnocovacej miestnosti aj spoločenskej čiastočne, kde kolegovia dáta, ktoré namerajú, budú čiastočne vyhodnocovať a budú odozdávať výsledky našim správcom. To znamená, že tu nám môžu viesť aj porady a zaoberať sa nameranými výsledkami. Zároveň im môžem bežať momentálne meranie a môžu si premietať vlastne na obrazovke všetko, čo sa nameralo a diskutovať o nájdených chybách. Toto je, alebo teda vy ste už predtým nejakým spôsobom toto vozidlo aj skúšali, že ako teda bude fungovať v tej praxi, alebo teda už pôjdete na ostro, ako sa hovorí? Museli sme podľa zmluvy o dielo absolvovať aj skúšobnú prevádzku, tzv. Akceptačné procedúry. To znamená, že sme museli nabehať určitý počet kilometrov, kde sme si otestovali vlastne všetky meracie technológie, ktoré sú tu nainštalované a museli sme si povedať teda, či to meria dobre. Je na to samozrejme aj norma, ktorá nám hovorí, že určitý úsek, ktorý sme merali, sme behali niekoľkokrát a potom sme porovnali, či to našlo stále tie isté chyby v takom istom rozsahu. Potom sa to vyhodnotilo a norma napríklad hovorí, že 97% sme museli splniť, tých istých chyb sme museli nájsť. Čiže to sa splnilo, všetky procedúry sme absolvovali a potom sme mohli vlastne podpísať záverečný protokol, že vozidlo je schopné merať tak, ako má, podľa noriem, podľa TSI, čo je v dnešnej dobe dôležité, keďže Železnice Slovenskej republiky musia spĺňať technické špecifikácie interoperability. A mohli sme vlastne ukončiť túto testovaciu prevádzku ako úspešnú a mohli sme prevziať dielo do užívania ŽSR. Toto ale teda nie je jediná miestnosť a nie je ani zďaleka taká dôležitá ako teda miestnosť, do ktorej sa teraz dostávame. Tak si teda trošku povedzme, že prečo je tá jedna z týchto miestností najdôležitejšia. Tu už vidíme teda aj pánov, ktorí niečo robia za počítačom, tak si povedzme niečo bližšie o tejto miestnosti. Áno, nachádzame sa na stanovišťach operátorov, to znamená, že tu na moje kolegovia z VVUŽ priamo merajú meracími technológiami, ktoré sú osadené na tomto vlaku. Tie meracie technológie sú tri, tzv. Vizuálna metóda VT, ultrazvuk UT a výrivé prúdy ET.
Hlavná technológia by som povedal, že je ten ultrazvuk, ktorý hľadá vnútorné chyby koľajníc. Potom tie výrevé prúdy, ktoré hľadajú povrchové chyby koľajníc a vysokorýchlostné kamery snímajú celé toto meranie priamo za jazdy vlaku. Za nami sa nachádza celý mozog vlaku, reková skriňa, kde sú všetky tie technológie osadené a kde spolu komunikujú. Vidíme tu teda, ako som už spomínala, sedia tu 4 páni. Každý jeden z nich má nejakú inú úlohu, alebo sa nejako navzájom títo páni doplňajú teda pri tom, čo robia? Samozrejme musia spolupracovať, to je jednoznačné, musia byť zohratí, ale každý z nich má svoj merací systém, ktorý má na starosti. Čiže on sa zoberá iba tým meracím systémom, ktorý má. Čiže jeden kolega má UT, druhý ET, tretí VT a tu je 4. pomocný kolega, ktorý celé to meranie sleduje a môže celé to meranie regulovať. Je to dôležité aj z toho pohľadu, aby boli všetci zohratí a keby sa niečo mimoriadne dialo, tak ten 4. vlastne to zabezpečuje. Tento nový diagnostický vlak už teda začíname testovať, ale nie je toto možno trošku z vašej strany aj teda reakcia? Nie je to tak nedávno, bolo to tak nedávno, čo sa teda spustila kritika na naše železnice od našich českých susedov, že teda máme ich vo veľmi zlom stave. Takže reagujete možno na toto aj týmto spôsobom? Dá sa to čiastočne takto povedať, keďže tento vlak zachytáva chyby koľajníc. A ak my ich zachytíme v zárodku, tá chyba sa nerozvinie do väčších hĺbok a do väčšieho rozsahu a tým nedovolíme sa plno prejaviť. Keď bude včas diagnostikovaná, včas ju odstraníme, tým znížime aj počet pomalých ciest a týmto zabezpečíme aj plynulosť železničnej dopravy. Takže dá sa povedať, že toto je jeden z nástrojov, ako odstraniť tie pomalé cesty a odstraniť aj meškanie vlakov. Naše naši českí susedia kritizovali aj konkrétne trate, ktoré sú teda podľa nich v najhoršom stave. Jednou z nich je práve trasa Štúrovo-Komárno. Už ste zohľadnili nejakým spôsobom teda túto ich kritiku? Sú tam nejaké, alebo uskutočňujú sa tam nejaké opravy alebo budete to aj na základe teda tohto vozidla diagnostikovať? Áno, toto je jeden z úsekov, ktorý sa určite budeme zaoberať. Je to jeden z mnohých, kde budeme chodiť. My predpokladáme, že budeme merať 2 kampane ročne. A v tých kampaniach si vytipujeme vlastne hlavné trate, ktoré nám ukladá vyhláška stavebná 350. A budeme samozrejme dohľadať na tie hlavné trate. Ale čo sa týka toho samotného úseku, určite bol skontrolovaný aj z nášho pohľadu a toto je vlastne jeden z nástrojov, ako takýmto veciam predchádzať. Ďakujeme za rozhovor, no a ja ešte dodám, že tento nový diagnostický vlak by mal byť v priebehu teda najbližších dní spustený do svojej pilotnej fázy a teda malo by to trvať približne 6 mesiacov. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.